Toto bude challenge 7 sekúnd. Začínam. Nájdi zelenú fixu. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobre. Jeden bod. Počítajte mi to, žiaci. Ešte žiaci teraz. Ja? Koľko je 200 plus 220 plus 1? Čo? 200 plus 20? Rýchlo. Počkaj. Jak ukáž? 200 plus 220 plus 1. 421. Jedna. Zjedz banán. Raz. Počkaj, niečo tu donesiem. Áno. Alebo nie, tak toto preskočíme. Dobre, lebo ja nemám na to. Teraz si niečo vymyslím. Dobre. Už žiadne ovoce. Nie. No. Daj si hlavu do gule. Nie tak. Musíš si robiť. Nie tak. Debil. Nie tak. Au. To nie je borečkový celý. Nie tak. Peťo, musíš si zobrať proste nejakú guľu a si ju strčiť do hlavy. To nie je guľa. Ale berem ti to. Dobre, berem ti to. 2, 1. Dobre. Viete, ja som si dal podcenečku. No, a teraz idem ja zjeť číma. Čo? To tam zjeť. No ne. Musím si aspoň do úst. Dobre, počítaj sekundy. Na hlas. Raz, 2, 3, 4, Peťo. 5, 6, 7, 8. Áno. On nestihol. Stihol. 8 sekúnd. Som povedal. Ale si povedal, že... Ale si mi ukázal, že si bol nepozorný. Si mi ukázal, že áno. Dobre, Že rátam ti to 2. Je tam ešte niečo s ovocím? Nie. No, takže... urob salto. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Stop. Aha, Peťo, to tak treba. Ja ti ho ukážem. Počo tu. Tak to drž. Dobre. Vidím sama. Nevidím sama. Nevidím sama. No, dobre. Pozerajte, bude. Počkaj. Počkaj. Peťo. No. Potom. To je kotrmelec. Počkaj, ja ti urobím salto, ale to si musím zrovnať. Salto. Viete, ja sa vždy pozerám na červenú No bodku. Peťo, kameru mám. Dobre, toto bolo salto. Ale toto nie je dobre. Kde sa sadíme? No predsa. Počkaj, kde mám otázky? Tam. Aha. Idem ja? Idem ja. Počkaj. Ja si ešte jednu vec chcem zabrať, ktorú som si tu napoložil. No. Peťo. No. Daj si sluchadlá do úst a pustí si hudbu. Čo? Daj si sluchadlá do úst a pustí si hudbu. Aj to horná doma.
si... Nie celé, takto. Toto je končeky, daj tu. Toto je? Tak, tu. Nie, toto nepoužívam. Musí byť špinavé. Dobre. Viete, aké to sa bude podie? Hosiaku. Vidíš, že teraz rozprávaš. Daj servítku rýchlo. Nepitávaj. Asi. Natáčame. Dobre, nie? No. Urob kotrmelec dozadu. Dozadu? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Dobre, toto nezvládneš. Toto nezvládneš. No, ale ja idem. No však. Ďalšiu a ďalšiu nezvládneš. Urob si motýlika na ruku. Čo? Urob si motýlika na ruku s pixami. Fixami? Hej. Prosím, nech nepíšu. A kde sú tykadla? No, berem. Yes! Teraz sa rýchlo umyť. Teraz mi tam bude mal 3 hodiny. No, dávaj. Ty mne? Ja? Dávaj mi. Dobre. Daj si 10 chrumiek. No 15. Raz, 2, 3, 4. Počkaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Uznáme mu to. Dobre. Ty som zjedol ako syna. Čo? Zjedol som viac ako syna. Ako 15 som povedal. Dávaj to skup. Jack. Aha, nech sebe. To je posledná? Predposledná. Štipni si jazyk. Čo? Štipni si jazyk. Au! Však sekundy počítaj. Raz. Počkaj. Raz. Dva. Raz. Dva. Mám. Yes. Nepočítame si body. Mám bod. Ja mám už asi... Počkaj. Ja mám 5 bodov. A ja mám? Ty máš iba 3. No, dávaj. Ja ti dávam. To je posledná. Ale poriadne.
Skočíme. Dobre, to už končí. Dobre. No. Som povedal 8. Počkaj, dávaj poslednú otázku. Sorry, ale mám 6. Tak si vymyslí. Aha, ja som tam jednu zabudol. Ja mám 7. Prosto som otvorila. Vidíte ma? Čo? Dávaj. No však vymýšľaj. To som odobila. Dobre. Dobre, stop. Tak, to je dobrý. A ty. No, Peťo, dávaj. Posledná. Skry sa. Tak, aby som ťa nenašiel. Čo? Raz, 2, Tu môžem? 3. Tam to je plné. 4, 5, 6, 7. Postav sa. Aha, ja ti ukážem super skrýš. Čaute. Tak toto bude koniec nášho videa. Tak čaute. Vaša. Toto všetko